Rok 2020 je pre Oravskú galériu z viacerých aspektov dôležitý. Galéria oslavuje 55 rokov od založenia a tiež si pripomína nedožitú storočnicu jedného zo zakladateľov a neskôr aj dlhoročného riaditeľa Ctibora Belana. Výstava ku galerijnému jubileu je druhým dielom výstavy rezervované pre budúcnosť s názvom Plusy a mínusy akvizičnej činnosti. Načreli sme do zbierkového fondu zhruba 10 rokov dozadu, aby sme predstavili akvizície, ktoré sme nadobudli. Diela sú nekompromisné a ako náhle ich dáte do súboru kurátorsky, tak všetky nedostatky, ak sú, sa ukážu. V takej ľudovej reči povedané, diela sa nám musia rozprávať, musia nám kontinuálne nadväzovať, pretože akvizičná činnosť nie je nič náhodné, to je pokračovanie v odborných činnostiach predchádzajúcich 10 ročí. Za tých 10 rokov galéria nadobudla niekoľko 100 umeleckých diel v odhadnej hodnote, v ktorej ich zapisujeme do našich prírastkových kníh, je to viac ako 750 000. Vo veľkej výstavnej sieni Župného domu je výber 64 autorov a vystavených je 120 diel. Medzi nimi sú napríklad aj tri maľby Moniky Kubinskej z cyklu Cesta. Dve z nich galéria zakúpila a tretie, ktoré je tiež súčasťou triptychu, autorka galérii darovala. Pani riaditeľka mi zavolala, že by veľmi chcela kúpiť triptych, lebo meno Kubinsky v Dolnom Kubine nesmie chýbať. Je to cesta. Je to cesta môjim životom. Prvý obraz je deň, druhý obraz je noc. A tretí, ktorý je na konci toho katalógu, je tá cesta, ktorá je veľakrát, jak ona vravela, trnistá, ale vždy na konci je len tá vášeň a tá radosť z toho umenia a z toho, že sme tu, že sme zdraví, že žijeme a že tá energia zostáva v našich veciach, v našich deťoch. Podľa reakcií návštevníkov sme im pripravili výstavu, ktorá ich prekvapila v dobrom a hlavne výtvarníci naozaj s veľmi kritickým pohľadom odchádzali spokojní, že je to ukážka toho, čo stále hovoríme, buďme koncepční, buďme dôveryhodní, dbajme na odbornosť a kvalitu. V malej výstavnej sieni Župného domu je pripravená výstava pri príležitosti z tého výročia narodenia akademického maliara, grafika, ilustrátora a monumentalistu Ctibora Belana. Umelec sa podieľal na vzniku a rozvoji Oravskej galérie a pôsobil aj ako jej riaditeľ. Zároveň je to jeho prvá autorská výstava, pretože svoje diela nikdy v živote nevystavoval sám. Pán Belan je pre veľkú slovenskú verejnosť takmer neznámy svojim dielom. On bol organizačne mimoriadne zdatný, veľký znalec umenia a tam už keď skrsla myšlienka zakladania Oravskej galérie, tak už úplne maľovanie nechal bokom a pustil sa do tejto ťažkej, ale veľmi, veľmi zaujímavej roboty. On sa podieľal aj na založení Slovenskej národnej galérie, družstva tváru, zväzu slovenských výtvarných umelcov v československých najvyšších umeleckých funkciách pôsobil. Medzi jeho vystavenými výtvarnými dielami sú aj fotografie. Portréty Ctibora Belana od rôznych fotografov poskytol z archívu jeho syn Peter Belan. Mimoriadne si ceníme portrét, ktorý nafotila pani Magdalena Robinsonová, veľmi významná slovenská fotografka. A táto fotografia pochádza z roku 67. Takže sme požiadali jej syna, dediča v autorských práv, aby nám povolil reprodukovať fotografiu a tá sa potom stala takým aj na pozvánke, aj na katalógu ústrednou podobou Belanovou vo všetkých našich materiáloch. Bol kritický a veľmi prísny na seba, tak preto myslím si, že mal problémy s vystavovaním. Čo by povedal? Ťažko povedať. Možno by bol rád. Ten obraz, ten autoportrét, pred rokmi som Oravskej galérii venoval, keď som zistil po rokoch, že síce tatko bol tu na riaditeľ galérie, ale od seba ani jeden obraz nekúpil.
a galeria, ktorú zakladal, nemá ani jeden obraz, tak som prispel do zbierkového fondu. Verím, že táto výstava nielen dolnokubinskú, ale aj slovenskú verejnosť zaujme a že sme si dôstojne uctili človeka, bez ktorého by táto Oravská galéria dnes neexistovala. Pre Evu Ľuptákovú to bola posledná vernisáž pozícii riaditeľky, pretože po 36 rokoch končí vo funkcii. Na historické nádvorie Župného domu sa s ňou prišli rozlúčiť a poďakovať jej stovky ľudí z verejného aj umeleckého života a tiež viacerí riaditelia slovenských galérií a iných kultúrnych inštitúcií. Žilinský samosprávny kraj jej udelil čestné uznanie za výnimočný prínos k rozvoju Oravskej galérie v Dolnom Kubíne a kultúry Žilinského samosprávneho kraja. Snažila som sa 36 rokov v pozícii riaditeľky Oravskej galérie robiť dobrú, odbornú, profesionálnu robotu, aby som sa mohla každému pozrieť do očí. A je to také malé zloženie toho mojho holdu tejto inštitúcii. My sme vždy boli malý tím ľudí, ale odovzdáme môjmu nástupcovi organizáciu vo veľmi dobrej kondícii. To, čo je dobré, by mohol zachovať, čo treba zlepšiť a posúvať ďalej. Nech sa páči, je tu priestor. Vždy bolo pre mňa veľmi dôležité, ako tú robotu robím. Ja keď som preberala galériu od pána Belana, tak som mu sľúbila, že sa pokúsim urobiť všetko preto, aby som ju udržala aspoň v tej kvalite, do ktorej ju on priviedol. Súčasťou slávnostného večera bolo aj uvedenie publikácií k obidvom expozíciám. Výstavy v Oravskej galérii potrvajú do 31. januára 2021.